čauko, toto je ako keby mini vlog večer, ako som sa vrátila z tréningu, som moc unavená, alebo sme išli na aute a to bolo dosť dlhé, tak to bude taký malý vlog, čo ja robím potom. Preto vám hovorím, sadnite si, spravte si čaj a nejaké zákusky si zoberte. To bude dlhé. Prvé si zoberiem takto boty a uložím si ich do tejto skrinky. Umyť ruky, lebo nechcem všetko robiť so špinavými. Pac. Musím si umyť tie ruky. Hotovo. Dám si vašu obľúbenú penu. 2-krát. Časne je. Umila. A idem si zložiť veci na zajtra, lebo zajtra máme 8 hodín. Ja vidím, keď máme 8 hodín, lebo to je najhoršie a plus zajtra ešte máme angličtinu. Takže máte radi, ale ja ju nenavidím. Idem si vybrať boxy, lebo dneska som moc ani nejedla. Objednaný obed, takže som mala 2 boxy. Harry Potter rukzák už ide sa zbaliť. Teraz vám poviem, aké máme zajtra hodiny. Začínam čítať. Angličtina, slovina, matika, telesná výchova, potom máme literatúru, výtvarnú a potom ešte máme etiku a čo to je? Aha, angličtina. Keď som to prečítal, tak máme niečoho viac alebo menej. Som povedať menej, lebo nie všetko tomu chápem, lebo Čižka nám to tak napísala. Pani učiteľka. Chcem si ich zbaliť. Lebo trocha zle vidím. Zajtra máme matematiku, ale to je ako geometria. A neviem, kde mám pravítko. Čiže odpoviem na moje pani učiteľke. Moje pravítko je preč. Nevieme nájsť svoje pravítko. Čučka ma zabije. To nevadí. Tam máme ešte jedno. Už skoro zbalené. To ide domáca. Ako viete, ja chcem ísť do gymnáziuma po 9. ročníku. A je to hrozné, som chcela ísť po 5. ročníku. Ale je to moja chyba. A dali mi nejaké moje pracovné listy, čo sú asi pre druhákov, ja neviem. Mám to, sorry, ale ja to mám vyriešiť. Dneska nie. Čítam si takúto knihu o tajnej lekárni. A možno si aj zavrieť knihu. Teraz sa preslečiem do pyžama 3, 2, 1. A takto už som už oblečená. Ešte zajtra mám spraviť. Aha, ja robím takúto knihu, ktorá má názov Dievča Didleska, ako chcela ísť na mesiac. Tu som napísala moc málo toho. Ilustrácie tu už dosť pekné asi mám. Dal som tu nejaké tabletky, či čo je to? Teraz vám to prečítam. Bude druhá časť, prepáčte, som